Čaute ľudia, dneska je tu s nami vo videu kto? Predstaví sa vám. Dobré ránko. Šimon dneska so mnou hrá Fortnite a dnes si ideme Povin. A keď sa vám video páči, dajte like. Začneme padať na Eminema, lebo je to najviac broken lokácia. Vidíte, ako mám krásnu grafiku. Tí, ktorí nevedia, hrám na ovládači, na kontroleru. Padáme na Spaghetti Grotto. Kúkaj ma, Šimon, mám nový obľúbený glider. Doletíš, babe? Hej. Vždy, keď padáte na Eminema, musíte mať istotu, že s vami padne minimálne jeden človek. Ukážem vám aj taktiku. Brajte, taktika je taká, že skočíte tu na, prídete, tu skôr prídete ziplineou, že sa tak, skočíte do budky, pôjdete tu na, na vás bude čakať hajtka, že by ste vedeli. Mne padli dve snajperky. Zo dvoch tých. A tu pôjdete, počká na vás čestka, z ktorej vám padne dobrá zbraň. Tí, ktorí videli minulé video, už vedia, o čo sa jedná. A tí, ktorí nie, odporúčam pozrieť na minulé video. Aha, už fajtíme Minema. Ty, Hej. Eminem minus. Minigun som si zobral ja. Alebo dobre, zoberám kartičku. Keď hráte dua, je dobré, jeden si zobrať minigun a druhému necháte trezor. A mne nechaj trezor. Pravá strana je tvoja, ľava moja. Počkej, zlami čopať. Keď chcete byť taký, jak ja, tak zoberte si ľavú stranu a pravú nechajte spoluhráčovi. Na ľavej strane je menej čestok, ale nie je to zlé. Máš legendárne SMGčko. Nie, ja mám mytické. Hlavne, že by ste mali u seba healy. Ja nemám poriadne AR-ko. Ja nemám žiadne, ja mám iba minigun, to je všetko. Tutaj zničíte stenu, odbočíte doľava, vidíte tu na. A že by som vám niečo oznámil, a viete o tom, že niekedy odstraňujú helikoptéry? Neodstráňam. Odstránili teraz Šimon. Keď Šimon teraz o tom nevedel, ale už vie. Šimon, poď za mnou. Však idem. Poď tu na. Však ideme na helikoptere, ne? Helikoptéra není. Jo. Není. To choď sa pozrieť. Ja ti hovorím, že oni odstraňujú helikoptéry vždy.
Trebalo by nám nájsť shotgunu. Na tejto zipline nájdete vždy čestky, minimálne 2, niekedy kľudne aj 3. Bohužiaľ, ku týmto čestkám je trošku ťažšie sa dostať. Šimon, fajtíš? Som pri tebe. Tu sú typci. $32 dostal. 1,33. 1,32. Zdrhli. Poď tu sú auta, poď tu. Alebo necháme ich. Necháme ich, Šimon. Kde sú? Typek. Má jedno. Dead. Knock. Ninja! Serus! Aha, koľko tu je ninja. Dobre si vyhral. Nevadí. Ja som nechcel zabiť. Teraz mám najlepšie AR-ko. Ja videl som. To je dobré AR-ko, toto čo nové pridali. Jak vidíte, teraz pridali také upgrade výpony a máme fialovú pumpu. Šimon, hodil by si mi také naboje do pumpy, mám 12 iba. Ja nemám žiadne napojné pumpy. Dobre, poď auto, tu boli auta. Tipsy? Chod na svoje auto. Môžeme ísť tu na. Poď po ceste, iba tak sa voziť. Tam sa fajte po tu. Knock. Ninja! Tu iba ninji sú v tom lobby. Tu bude ďalší ninja. A keď neviete, kto je ninja bol niekedy jeden z najlepších hráčov Fortnite. Teraz už to tak bohužiaľ nie je, ale niekedy hej. Počkaj ma. A ideme ďalej fajtiť. Aha, type. Zabil. Máš tu raketové. Jak vidíte, máme dobre rozhranú hru. Zostáva ešte 30 hráčov a máme 5 kg dokopy. Koľko máš ešte benzínu v aute? Veľa? Polovicu. To poďme natankovať. Vidierka. Tu si hoď spojšie. Poďme natankovať.
Gdzie się ale ten upgrade zbrani? Szymon. Nie wiem. Co? Dobra, idźmy z ciebie. Natankował się? Nie. Tankuję ty. No A już. chodź do fajtu. Bo na fajt. Jest. Tam jest. Bo tu tam chodź. Czekaj, zliczymy ścianę. Ale Tibek, twoje kroki. To są snipe. Tamti są dobri. Szymon, gdzie si? Tam są typsy. Silny są? Tam mi dali snipe. Dostał. Spróbuj mi z wodą. Aha. Bohužiaľ, táto hra nevyšla. V ďalšej hre sa vidíme.